Ahojte, vítajte pri natáčaní ďalšej časti videa, v ktorej sa budeme venovať tejto bielej M4. Ako ste mohli vidieť v minulej časti, odnesol som ju pištoli, kde sa lakoval interiér. Takisto som dal opravať zadný nárazník a nastriekať rám. Takže autičko mám hotové, som s ním už naspäť doma v dielni a ideme pomaličky začať to auto skladať a chystať na Ložďany. Držte mi prsty, dúfam, že to stíhame, máme nejaký mesiac na to. Pevne verím, že to stihneme a zatiaľ je tá nádej, že by sme sa mohli vidieť na ložďanských serpentínach. Takže sa pekne usaďte a pozerajte. Ahojte, volám sa Roman Kuchárik, na ceste dôverujem svojmu autu a v dielni na rádiu od Profi Garage. Ponúkajú kompletné vybavenie pre servis a dielňu, od ventilu až po prezúvačky, vyvažovačky, kompresory, dvojstĺpové a nožnicové zdvihaky, skrátka všetko možné. Montáž a revízia je u nich samozrejmosť. Takže Pišta mi interiér nastriekal, za čo sa mu chcem veľmi pekne poďakovať, pretože aby som to určite v svojich podmienkach takto nenastriekal. Čakal som, že to bude matné, on mi to pekne nastriekal do farby, do leskla, takže o to väčšie plus. Až mi je ľúto do toho nastupovať. Opravoval sa tento roh, sa mi podarilo šuchnúť s maskom, keď som bol jazdiť. Takže nárazníček máme tiež a idem vám ešte ukázať rám. Pripravený, nalakovaný a dneska mám v pláne popratať trošku elektriku v aute. Káble všetky popodávať na svoje miesta, kde majú byť. A založiť NUKA bezpečnosti RAM. Pokiaľ budeme mať RAM NUKA a budeme mať dosť času ešte, tak takisto by som chcel dnes, ešte uvidíme, či nám to vyjde, založiť prístrojovku, ktorú som vám nemám možnosť vám ju ukázať, a ukážem ju aspoň vám tu v aute. Takže prístrojovku už máme hotovú, pripravenú, takže za čo sa chcem zase poďakovať Samuelovi Hudimu. Instagramovú stránku má, tuším, že Hudi Samuel, alebo Samuel Hudi, ktorý mi túto prístrojovku takto pekne zrobil. Bol problém, že spadol mi rám a tu som mal dieru, tu sa mi takisto aj odlepovala. Takže tú prístrojovku mi vyspravil. Čo bol ďalší veľký problém je to, že táto prístrojovka takto sa nedá strčiť do auta, pretože ten rám je tak komplikovaný a tá prístrojka je tak tvrdá, že jednoducho tam nevojde. Tieto časti tu nás sú všetky odrezané a je to spravené tak, že je to normálne na šrubách a jednoducho táto prístrojka sa potom takto poskladá. Čiže v podstate dá sa prístrojka dovnútra takto, ja vám to ukážem, keď to budeme vkladať, a potom sa domontujú tieto bočné časti, pretože bez tých bočných častí to vyzerá hrozne a hovorím. Nejde o to, že by to auto vyzeralo z estetického hľadiska pekne, nielen aby bolo funkčné. Takže už veľa nekecam a idem radšej makať. Máme tu tohto kameramana. Nech sa páči, čau. Nech sa páči, môžeš. Môžeš to tam nemám času točiť. Môžeš prejsť auto, čo sme stihli porobiť od rána do 2 A to iba dostrek ti robil toho zadného nárazníku? Alebo celý zadný? Celý strek, bo až spodok bol prasnutý. Aha. A poď toto doťahovať a idem montovať kríže, bo tie kríže nebudeš vedieť aj tak na hodinu. Jasné. Ty nevieš to zájem. Nie, no dám ti ho a ale ho rýpeš celý. No. Vieš, ak sa debilne ten kríž nasadzal. Dobre, však daj tu, idem to. Normálne to mám pritiahnuť na smrť. Nie, len dotiahni, už len, že by sa potom doťahovali, bo teraz... Ktorú si robil malú? To tu som robil, tu na... Odmerali ma na zelenom dvore. Hej, 360. Ale dali mi zľavu z 540 na 360, hovorím. Lebo keď do 15 Hej, hovorím, dobre, no. Aj tak masaker, nie? To čakal som, že 8 kg bude, lebo ja som o 67 a to je dosť. Si zober, to je keby na 130, keď som išiel 200. Hej, budem tu väčšine. No.
Dobre, Nerobím no s tým však nič. dobre, daj tam to tu. Ale si nemastil Toto to. som nemastil. Daj tu. Tu máme, kde je toto. Tuto nejde ani... No nejde mi to. Ale keby jedného si mal tlačiča Tlačiča, čo by sa tu postavil. s nohou. Skúsi sa Ale tu daj, že postaviť, kam no. nie, že kamienok budeš mať. Na boso, ne? No. No nie. Digo na lištu. Čo mi chceš polamať? Jeb na to. Málo. O, takto. OK. Dobre. Máme to tam. No my ti dáme šrúbky tam. Že aspoň dačo. Vieš. Nejaká tá pomoc. Čiže hedab, jak si našľubovalo. No a jak to Povieš, ja musí som byť? skladal to auto. Ja som skladal. Jednu jazdu mám ja. Ale Zestína som pozeral, že už pripravené na boj. Zavrem oči, sa mi bude o tom snívať. Prosím? Zavrem oči, sa mi bude o tom snívať. Tak to si vieš zdobiť toto len potom. Dobre, daj von. No. Áno, Čakaj. daj všetko. Á, že káva. To treba pre... Aha, To tu na, nenáhodou tu na ho mám vyťahnuť, tak. No. no. Tak. Dobre, dobre. Tak mi to len podrž, nech toto tu zrobím. Počkaj, len ja som teraz vysoko. Počkaj, ja to tú spodnú nohu mám preložiť popod rúru? A... Hej, tak. Tu dole, hej? Áno, tak. Spodnú nohu? Čakaj, dačo, ja je Nie, zase... pačka. Pačka. No teraz je... Teraz je glíci. Počkaj. A to aj tak ešte. Hej, to musí ísť ešte tam ku tebe. Ne, nevidím. Tu ešte head-up display, ešte to musí ísť aspoň toľko, hej. Tu vidíš, hej. Aj tu vidíš, aký je ten display, vidíš? Tu. Neviem, kde to tam, jak to tam ide. Počkaj, čo nás nechce pustiť ešte tady. Čiže tu tak zábrhel máme. Tam máš takú zaklapku, takú plastovú, vidíš? Toto mi tam... Keď skúsi nadvihnúť troška. No ja nadvihnem. A tam mi vošlo do toho. Počkaj. No, bo ja už som... No, teraz mám už aj... Ja tu mám dobre na tom head-upe. Troška ku mne. Neviem, ešte troška možno. Hej, tu Už aj je. Tu sme. Vieš, toto keď to zober toto šrubky a tu keď to chytneš, tak chytíš provizorne pistrelku, že tu ju chytíš. Počkaj. Kde som dal tú T20-ku? Dá, kde som mal tú T20-ku? Tu mám tiež. Vieš. To nie je problém. Ale tu či tam sedí? Čo? Tá tu vošla, tu sa to Hej, oprelo. Je, a tu sme odlamali. Tak je, dobre. Hej. Tak je presne, jak má byť. Či nám sedí a potom asi Čo všetko poprichycieme, sa nie? napája podľa toho? No, kde je kablovačka na budíky? Neviem. Tu podľa mňa toto bude dať čo budíkové. No, môže byť. Hej, počkaj, budíky, vyberiem budíky. hej. Budíky. Toto tu ďalej. Počkaj, bo to som rozoberal ja. Au. Tu máš Počkaj. budíky. Budík, ale počkaj, on nedobre je. Hej, aha, presne toto je 3 káble tam idú na budíky. Dobre, čiže... Môžem ti ich tu položiť? Pýtam to bardzo dobre. Dobre, tu je tlačítko Tu je ten štart. Ten ide tu. Tu je ten Budíky štát, máš? Toto ide... Tu vidím zajko ešte nejaký konektor, ktorý netuším z čoho je. To bude nejaká kostra? Aha, Počkaj. to pozeraj. Toto neviem čo to je. Toto je čo? Prepínač svetel. Dobre. Takže čiže toto no, pôjde, si áno. No, preto som toto chcel, že... Tak. Mám poskladať aj prístrojovku, teraz toto je boky. Počkaj, ale toto nie je zapája sa na head-up. Toto sa Náhodou. napája buď na budík, alebo na head-up. Počkaj, budíky sú kde káble, čo sú? No môže sa to napájať na head-up, bo z head-upu ide kábel, nie? Ale je ešte jeden prepojovací kabel.
Takže nestíhame natáčať nič pomaly, lebo nestíham to. A chcem sa teda ísť povoziť do tých Ožďan. Takže len tak dodatočne vám to trošku natáčam, ako sa pokročili. Takže pri stroječku máme nuka, máme trošku upratanú. Takisto doladené tie boky, ktoré sa museli orezať. Takže máme ešte druhú stranu. Tu som to musel odrezať tu a tu na, aby sme to vedeli založiť dovnútra. Ináč nám to nechcelo vojsť dovnútra. Ale takto to nejako vyzerá. Tu máme drácu sedadiel. Takéto sedačky nám pôjdu dovnútra. Krásne, nové. Sice sú staré, ale sú nové. Však. To jak dlho máš? To sú to čo ja som ti vravel, či to sú iné? Nie, to ešte dlhšie mám. To minimálne 6-7 rokov ich mám v aute možno aj. Aha, fakt vyzerá Nie, jak 6-7 nové. rokov ich nemám v aute, lebo som mal ten pozemok mám zhruba 6 rokov. Okolo 6 rokov, 5 určite. Hej. Vieš, ak by ti bolo lepšie povoliť tú šrubu, tu na 15, tam tu imbusovú, tam tu na 15 a tam neviem, kde je šruba. Tam je... A to vyťahneš, hej, že musíš osobitne to povoliť, hej, najprv, že by si ani dostal ku konzolom. Neviem, jak si to zahoval, je tam osmička impuls. Môže byť, že som najprv dotiahol jemne, dal som sedačku, vieš, že som to dotiahol, len Tu som si to som chcel vybrať sedačku, ale tam mi nevojde toto. Máš nejaký zrezaný imbus? Mám zrezaný imbus, hej, všetko. To je svietný. Aj, idem. Ja by som chcel dať dvere, že či zavrem ich. Ale to podľa mňa nezavrem kvôli rámu. No. Treba nám tu trošku popratať to ešte. No čo, jak to vyzerá? To dobre, ne? Čo si dal Luka? A nič nemám ich kde dať, ale počkaj, sadli presne na šruby, hej? Aha, no hej, aha, tu máš jednu, tu máš druhú. Však daj to nuka, normálne, Čo? zo srandy. Aj zadok, ale zadná lavica vysoká. No nechám to nuka, lebo nemám to kde dať a sedačky z toho dávam do toho. Vieš, takže... To je dobré. Hej, vynikajúce. Môže byť. No, tak čo? Robíme z 30 M4, ešte z 55 do jenuka. Ale nie, nemám trošku ukázať. Sa vrátime naspäť k deju. Takže moje konzolky, pokiaľ by si chcel niekto do M4, už priamo vyrobené. Diely pekne na stred. Takisto si môžete nastaviť, ako môžete vidieť. Takže ja si myslím, že tu do F-kových rád bude všetko to isté. Takže pokračujeme ďalej. Dal som si dovnútra sedadlo z jediného dôvodu, že budem montovať stredový panel, pod ktorý pôjde hydraulická ručná brzda a takisto aj short shift sa tam bude montovať. Takže musím vedieť približne, aká je poloha mi prirodzená. Takže skrz toho som to nahodil, aby som si to vedel napasovať. Pôjde to ešte vonku, ale aspoň zatiaľ taká platforma. Čo poviete na to? Pozriem, ešte vám to natočím z druhej strany. Takže takto nejako to tu máme. Moju kanceláriu novú. Že chcem mať to auto pekné. Ja keby v obývačke si bol. Takže pekne plastiky, tak pod nožky, naspäť, čipa rapa. Čačaná, poď sa, jak to tá nevyzerá to krajšie, ja ešte aj toto tu si obrežem. Toto dzíru a nalepím akože len fejkový šuflík. Čo? No. Pojďte si, jak krásne vošli tapce. Sériové. Pekne všetko, lakťová opierka, telefón. Všetko bude tu. Paňo tak vymyslel ten rám, že úplne na chlp. Tu niekde sa trošku opiera, aj tu sa niekde opiera, ale akože paradzina. Vám ukážem teraz, tu vidíte. Tu je tak tesne, aj tam vzadu je tesne, ak je tyčka.
Mám tu plno topoľov, tá prístrojku, ktorú mám poflokovanú. Tam mám celú peľu, ale tak dúfam, že to povolí. Chystáme na rejshop trošku. 12 som dostal ze Stina. Za čo sa mu chcem poďakovať. Takže konečne si vyskúšam na semisliku Hemko. Keďže zatiaľ som jazdil na sériových gumách, keďže mi to ľúto dokupovať. A určite na týchto gumách to bude zasiené pohozenie. A bojím sa z toho, že s pohodlním potom veľmi sa nebudem chcieť voziť na sériových gumách, ako to bolo takisto s Westlakeom, takže na dobre sa veľmi rýchlo zvyká. No povedzte mi vy, dali by ste tuto ten poklop pod nohy, alebo by ste to nechali prázdne toto tu? David by to tam nedal kvôli váhe. Sa to tam páči. Kvôli všetkému by to tam nedal. Ale ja sa to nechystám, David, už vyberať vonku. Chápeš? Už keď si to potom niekto rovno kúpi. Spředáme do spředania. Vzadu musíš najprv pichnúť do toho. Áno. Tak si myslím, že montáž rámu a prístrojovky máme teda za sebou. Čiže tu asi tú najťažšiu kapitolu stavby toho auta, čo v podstate bolo najviac otáznikov, máme za sebou. Mám už auto pripravené vzadu, na zadnom zdvihaku, keďže to bude ďalšia časť, ktorej sa budeme venovať. Čiže čaká nás rozobratie zadnej napravy, rozobratie zadného diferenciálu, kde budeme dávať ten spevnený silnoblok. Viac menej ideme riešiť také isté veci, ako sme riešili na Sivej, keďže je to nevyhnutné už pri normálnej takejto streetovej jazde, nie to pri jazde, kde fakt to auto bude dostávať na frak. Takže ja si myslím, že čo sa týka montáži rámu a tohto by to bolo všetko. Chcem sa veľmi poďakovať kamarátom, ktorí mi chodia pomáhať s týmto autom, pretože keby nebolo ich, tak by mi to nešlo takto rýchlo, ako mi to išlo. A vďaka ním sa mi to podarí určite rýchlejšie. Takže hlavná vďaka patrí im. A čo viacej? Asi to je všetko k tejto časti.